Dobrá nálada na pohrebe, tak to sa môže stať len v prípade, keď sa pochováva basa. A to nie navždy, ale len na obdobie pôstu. Senickí dobrovoľní hasiči pripravili obľúbené podujatie 1. marcovú sobotu v Dome kultúry. Po tanečnom úvode, kde tempo udávala hudobná skupina Grafik, sa hasiči predstavili v trocha inej polohe. Po polnoci už prišiel pohrebný sprievod. Hasiči si okrem uniforiem obliekli i rôzne maškary. Na rozdiel od minulosti, kedy mali masky skôr rituálny význam, tentokrát išlo čisto o zábavu. Nebýva spálené z rozolíšem, nedošli by sme pro tebia s černým krížem. Ale že spíva pálené z rozolíšem, včil si prikrytá černý. Pochovaním basy vyvrcholilo obdobie bálov a plesov aj v našom meste. Rovnako ako basa by mali zmltnúť i ostatné hudobné nástroje. Prichádza obdobie pôstu, duchovného i telesného. Ale to už je na vás, ako si to zariadite.